Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Aké krásne sú na horách nohy posla, ktorý hlása pokoj. Posla dobrej zvesti, ktorý ohlasuje spásu, ktorý hovorí Sionu, tvoj Boh kráľuje. Počúvaj svoje hliadky, zvyšujú svoj hlas a jasajú všetci, lebo na vlastné oči vidia návrat Pána na Sionu. Radujte sa a vedno plesajte, rozvalení Jeruzalema, lebo Pán potešil svoj ľud, vykúpil Jeruzalem. Obnažil si Pán svoje sväté rameno pred očami všetkých národov a všetky končiny zeme uvidia spásu nášho Boha. Počuli sme Božie slovo. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Uzreli všetky končiny zeme, spásu nášho Boha. Spievajte Pánovi pieseň novú, lebo vykonal veci zázračné. Víťazstvo je dielom jeho pravice a jeho svätého ramena. Uzreli všetky končiny zeme, spásu
Čítanie z listu Hebrejom. Mnoho raz a rozličným spôsobom hovoril kedysi Boh otcom skrze prorokov. V týchto posledných dňoch prehovoril k nám synovi, ktorého ustanovil za dediča všetkého a skrze ktorého stvoril aj svet. On je oblesk jeho slávy a obraz jeho podstaty a udržuje všetko svojim mocným slovom. Preto keď vykonal očistenie od hriechov, zasadol po pravici velebnosti na výsostiach a stal sa o toľko vyšším od anielov, o koľko vznešenejšie meno stedil než on. Veď kedy komu z anielov povedal: Ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. A opäť, ja budem jeho otcom a on bude môjim synom. A znova, keď uvádza prvorodeného na svet, hovorí: Nech sa mu kláňajú všetci Boží anjeli. Počuli sme Božie slovo. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali, ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi, tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. My sme uvideli jeho slávu, ako má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Počuli sme slovo Pánovo. Otec, sestry, než sa dnešný deň sa raduje celý svet narodenia Božieho Syna, Ježiša Krista, máme Vianoce. Vianoce, ktoré nám všetkých pozývajú nasledovať svetlo príchodu Ježiša Krista, jeho narodenia. A tak sa celý svet teší. Je to vždy, že Vianoce sú výnimočné, niečo nám prinesú. Ale všetkým nie nám prinesú radosť a pozvanie k tomu, aby sme sa dokázali natknúť nad zvienkami aj v dnešnej dobe. Boh posiela svojho Syna, aby svet nezahynul. Ako sa pekne tak aj vystupňuje Evangelium, hovorí sa o slove a o svetle. Slovo, ktoré preniká. Svetlo, ktoré tiež chce proniknúť temnoty. A tak aj my, zamyslieť sa nad prologom od evangelistu, môžeme, akou pravdou je pravdivá reč tohto Božieho posolstva. Na počiatku bolo slovo, keď Boh povedal, buď svetlo, buď zem, napokon vrcholila človek, stvorenstva bol človek, stvorený Adam a Eva. A potom po nich prichádza prvotný hriech, dedičný hriech a napokon ľudstvo, ktoré očakáva príchod Mesiáša, pretože túži po vykúpení. Keď sa prichádzajú rôzne proroci, ktoré sa ľudia, to si tí, ten, ktorý má prísť, a každý odpovedá podľa svojej
jeho pravdy. Toto je pre nás také duchovné vedenie. Uvedomujeme si, že každý svojím vekom sa chceme približiť práve počúvaním Božieho slova a žiť svetlom jeho svetla, príkladom. Toto žiara nežiari len našich Betlehemov, ktoré máme v domácnostiach či kostoloch, a vo všetkým našom vnútri, našim životom. Že žijeme a chceme žiť pozitívne a radostne. Ale to je svetlo, že chceme byť svetlom pre tých druhých, príkladom radosti. Evanjelium je vždy posolstvo radosti, že Boh myslí s človekom, Boh myslí na človeka, Boh má s človekom každým z nás jeden plán. A keď sa počas nášho života ostaneme, že aj my v rôznych temnotách, v rôznych predsudkoch, kde je bez nádejí, práve svetlo osvecuje a chce osvetiť každého človeka tou nádejou, že za všetkým a nad všetkým je dobrý Boh. Tak poďme za radosť na jeho narodenia a radosť, ktorú prežívala svätá rodina Jozef a Mária s dieťaťom. K ním prichádzal celý svet od jednoduchých pastierov až napokon po celú verejnosť a všetci sa tešili. A nech spievali sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Nech táto radosť, tento pokoj prenika na všetkých našich rodinách, našich životoch, že Boh prichádza k nám ako dieťa, ako darca pokoja pre všetky národy, pre nás. Amen. Verím Boha, Otče, chrán svätého otca Františka, biskupov a všetkých kňazov, aby boli verní správcami tvojich tajomstiev. Otče, zhliadne na všetkých biedných a trpiacich, pomôž im strápenie a poteší ich tajomstvom narodenia tvojho syna. Otče, tvoj syn je svetlo zo svetla. Osvieť všetkých poblúdených a privedí ich k ceste hriechu na cestu spásy. Otče, vyhas v ľudských srdciach nenávisť a vlej do nich svoj pokoj a lásku. Otče, naplň pravú vianočnou radosťou aj srdcia tých, ktorí sú dnes osamelí, opustení a vzdialení od svojich rodín. Otče, tvoj syn sa stal človekom, aby vykúpil ľudstvo z moci hriechu a smrti. Daruj našim zosnulým večný život. Bože a Otče, dieťa v jasliach nám zjavuje tvoju dobrotu a lásku.
vypočuj naše prosby a daj, aby sme nasledovali Tvojho Syna, ktorý prijal našu ľudskú prirodzenosť, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky a dobrorečil, dal svojim učeníkom hovoriac, vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery.
blahoslavenú Pannu Máriu, Božou rodičkou, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Jozefom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Po viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milosťou vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry, všetkých, ktorí tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Boh sa stal človekom, aby sme sa my mohli stať Božími deťmi, preto sa s vďačným srdcom modlíme.
Modlíme sa, dobrotivý Bože, nech nám Spasiteľ sveta